Čaute, štartujeme náš prvý vlog. Dneska sa presúvame do Brna, ideme vyberať technológiu do zmrzlinárny, respektívne franchise, ktoré by sme chceli robiť po Slovensku a rozmýšľame už dlho nad tým, že začneme spracovávať nejaký vlog na týždennej báze. Veľa ľudí nám píše, prečo to nerobíme, že by ste si také niečo radi pozreli. A nakoniec sme sa teda do toho dokopali a spojíme to s tým, že dneska ja aj farmárka ideme spolu do Brna, takže budeme mať čas a skúsime to, uvidíme, jak to pôjde, či sa vám to bude páčiť. Ja som akurát doma dokrmil, farmárka išla zaviesť deti, už ma čaká v Klačanoch, takže letím pre ňu a sledujte. Už tu máme farmárku, vybavuje ešte nejakú administratívu. V ruke má bázu na zmrzlinu, tu potrebujeme zobrať do Brna, aby sme odskúšali všetky stroje. Budú 3, podľa toho, že aký predpokladaný objem točenej zmrzliny budete chcieť predávať. Samozrejme, niektoré sú lacnejšie a tie najvýkonnejšie sú drahšie a potrebujeme si byť istí, že točená zmrzlina zo všetkých 3 strojov bude taká dobrá ako u nás. Takže báza je, farmárka je a ideme na to. Už dotelefonovala. Mamička, čo, roztočíme Slovensko? Roztočíme. Podarí sa nám to? Nepochybujem. Ani ja nepochybujem, pretože tá zmrzlina je top. Takže už sa natáčame v Brne. Máme hodinu a 45 minút meškanie. A však dúfam sa, že sa Peter nebude hnevať na nás. Samozrejme s farmárkou sme celú cestu sa bavili o tom, že čo zlepšiť. Do toho 50 telefonátov, čo sa pokazilo. A do tejto zmrzliny dávame celkom veľkú nádej, pretože fakt tým ľuďom naša zmrzlina veľmi chutí a myslíme si, že keď sa nám to podarí dobre uchopiť celý ten koncept, tak by to mohlo fungovať. Držte palce. Takže dorazili sme do Icekonu v Brne, stihli sme sa už pred chvíľkou naobedovať. Majú tu 100% reštauráciu, veľmi dobre navarené za každým, keď sme tu boli. A už vidíme Petra, tuto pred nami. Špičkový obchodný zástupca so špičkovými strojmi a ešte sa jej volá Špička. Takže 3-krát Špička. Peter, ahoj, čau. vítejte. Čau, ahoj, ahoj. A keď by ste potrebovali poriadny stroj, tak jednoznačne treba volať do Icekonu Petrovi. A majú toho toľko, že vám neostane ani euro, to vám garantujem. Po obede samozrejme fajnová kávička. To tu zvládajú na výbornú. A ideme testovať mašinky. Takže toto je mašinka, ktorú sme došli dneska odskúšať a presne takéto stroje by sme chceli, aby sa nachádzali vo viacerých mestách na Slovensku. Do nich vám dodáme naše bázy a vy si natočíte brutálnu zmrzlinu. Za chvíľku si ukážeme, či to bude fungovať. Může být jenom na 220, takže nemusíš mít jako 3 fáz. Může být dorozený ke sníně, může být vedle kávovaru, takže ti zabere málo místa a je tichý v vstupku. A to uvidíš potom, že to prostě skoro jako nehučí oproti těm větším strojům. A ten stroj je autopasterizační. To znamená, když chceš, tak ten stroj si zapneš tu pasterizaci a každý večer, třeba ve 2 v noci, ten stroj spasterizuje tu směs. Na 65 stupňů. Keby sa náhodou stalo to, že nejaký z tých našich predajcov nedokáže predať celý objem toho valca, tak nemusí to vyhadzovať, ale v noci sa pustí pasterizácia a na druhý deň vlastne môže ešte dorobiť zmrzlinu z toho ďalšieho. Standardně to tak, že když to naliješ sem do toho, tak bys to do 3 dní měl zpracovat. Spotřebovat a pak po 3 dnech se ten stroj musí vyčistit, dezinfikovat, to, co tam je, by se mělo vylít pryč. Když se používá ta pasterizace, tak si to každou noc ve 2 hodiny to sám dá nastavit, spasterizuje automaticky, to znamená, že se to hygienicky ošetří, takže to můžeš potom čistit třeba jednou za 14 dní. A dokonce tam myslím, že maximum nějakých 42 dní. Já doporučuji třeba týden 14 dní. Jo?
Toto je veľmi dôležité, pretože nie každý z tých našich predajcov budú že 100% zmrzlináreň, ale bude možnosť takýto stroj mať napríklad aj v obchodoch, ktoré predávajú naše produkty a pre nich je dôležité, aby tam dokázali spracovať aj menšie množstvo zmrzliny, aby to bolo jednoduché na údržbu, na hygienu a nezaberalo veľa placu. Čiže toto je za nás úplne mašinka tip top, aj čo sa týka ceny, čo sa týka výkonu a za chvíľku zistíme, že aj čo sa týka chuti. Čiže je to úplne jednoduché a veľmi rýchlo umývateľné. To je umytí za 15 minút. 15 minút. Dá se to využít jako self-service stroj. Že zákazník, třeba by byla prodejna, kde zákazníkovi prodáš jenom kelímek a on si sám natočí. Jo? Že tady, když si natočí a pustí tu páku, tak ona se sama zavře. Sama, že nemusíš to... Jasné. Jo? Takže dá sa nastaviť nejaký objem presný? To ne, to je o tom, že držím páku a pustím, jo? Ale že se sama zavře. Ano. Vy to u toho stroje máte taky, ale třeba tam u těch standardních strojů to není jako běžný. Tam prostě to otevře a teď to nechá a uteče to pryč, a to se to samo zastaví. Farmárka si tu pozera mašinky všeho druhu. Na karapiny a pekne to vidíš všetko. To ste si určite všimli, že aj u nás nepoužívame tie klasické vaničky na zmrzlinu, ale tieto karapiny, ktoré sa používajú vlastne v talianských zmrzlinárniach. A samozrejme farmárka tu zbadala takúto vitrínu a zalúbila sa. Musíme u Petra vybaviť 50% zľavu na ňu. Takéto niečo na 6 druhov by sme si potom predstavovali v tom menšom koncepte zmrzlinárne. Takéto, Peter, sme tam kreslili, nie? Že naše zmrzliny, iba že nie toto, ale asi osaditeľné dolinky, alebo kľudne aj také. Může být, tohle je samostatně stojící a pak může být varianta, že to zabuduje do paru, vloží se to v nějakém designu, má do nám třeba. Jaký je rozdiel medzi týmto, čo je tu a týmito jednopákami? Toto je potom jakoby větší model, principiálně je to stejný, akorát, že tady nahoře už to má teda čerpadlo, že to dělá jako větší nášlep. Má to větší tu vanu a větší i jako ten válec, takže dostane na větší výkon. To je stroj, který třeba kupuje McDonald. Toto je to stejný, akorát, že automat. Vložíš kelímek, máš tlačítko a dá ti to přesnou dávku. Jo, teďka existuje i varianta, že je prostě to na platební terminál. Takže přijdeš, zaplatíš, ono ti to natočí, sami, to je teďka nové taky. To by bolo znamená na farmu, keď otvoríme komerčný čas, že to niekde dá, ľudia si budú vedieť rovno na to pôsobiť. No. Teraz, že bavili sme sa teda, že malá zmrzlináreň, stredná, veľká, alebo dáme, že malá a veľká, dve. Takže stroj vieme, že na zmrzlinu je vlastne ten, plus je tam podstavec spod tohto jedného stroja a potom alternatíva tej väčšej je už ktorý stroj, už tento klasický, niekde sú. Tu. Tento klasický veľký? Nie, toto je ešte väčší. Tohle je úplně ještě největší úplně. Stroj, který se dělá ten, když se vytvoří 50 metrová fronta, tak ten stroj bude pořád. A nebo se dá používat na plnění kelímku. A stroj do výroby? A stroj do výroby, to, nemám tady úplně všechny ty modely, o kterých jsme se bavili. Do té větší výrobny je toto. To je klasika, ale bez cukrárenských programov. Klasika bez cukrárenských programů. A potom jeden tam bol ten menší nějaký. A potom nejaký. byl ten jako stejný menší, akorát, že na postavení na pult. Ten tady teďka jako nemám a ten mám objednaný, takže to je do té menší provozovny. Ten menší udělá 4 kg na ten jeden cyklus a ten větší udělá třeba 10 kg. A třeba 2 ty karapiny uděláš za raz. Pre nich je najlacnejšia alternatíva, ale zároveň aby dokázali efektívne vyrobiť aj veľké množstvo zmrzlín. A to je tento stroj do tej väčšej a do tých menších prevádzok, tak to budú tie menšie stroje, Stačí ktoré budú na menší. tej linke. Jo, jim stačí přesně, čím to bude jednodušší pro ně, tak tím to bude lepší. Jak mňa to napadlo len kvôli tomu, lebo keď bola, kedy dávame na elektré zmrzliny, dávame napríklad poširovaných, prelievame s poširovanými malinami, to už si nevedia vyrobiť, čiže to by sme To jim bude to museli dodávat. dodávať tiež. To jim bude to dodávat, to poširované ovoce. Protože kdyby oni si to vyrobili, tak to třeba nevyrobí v té kvalitě, jako by potřebovali. Lebo nepoužijú dobré ovocie, zase budú šanovať na x ďalších veciach a na konci dňa to bude zlá reklama pre nás. Takže všetko musia dostať tak, aby to bolo 100%. Či si to dajú u nás v Madonáne, alebo dajú si to v Madonáne v Bratislave, v Košicech, všade Všude to musí musí byť být rovnaká stejné. chuť. Jasné. Toto všechno by se mělo vyrábět jako pod vaší kontrolou. Presne tak. A oni to jenom na té provozovně jasně vyrobí, udělají z toho ten čerstvý produkt.
To tady, počka. Dívej, jo, jako Máme za sebou obed, kávičku a teraz si ideme dať zmrzlinu. od těch doplňků a tak. Takovýhle mixer taky jako by mohl stačit. Toto je akože náhrada turbomixu. No, to je jako ruční mixer. Ale taký silnejší. Jo, tohle je dobrá francouzská značka, tohle to určitě jako je dobrý. Jsou různé velikosti těch nástavců podle toho, jak to potřebuje hluboko ponořit. Je to jako varianta. Super. Že Turbomix je level někde jinde, Ale zase pre tie menšie prevádzky stačí niečo takéto menšie. tady na to promíchání už té hotové směsi by to klidně mohlo stačit. To je tiché, nikoho to nebude rušiť, paráda. Takže teďka se nám zmrzlina namražuje, tak musíme chvilku počkat. Čiže toto je, že teraz má plus 14 stupňov. Teď to ukazuje plus 14 stupňů, tohle jsou dny, kdy to bude chtít umývat. Teďka je tam nastavení 14 dní, takže za Čiže raz 14 za dní. 13 dní sa to vlastne musí umyť. Nebo se to nastaví nějak jinak, podle toho, jak vy nastavíte jako ten sanitační řád. Každý deň rozobrať, zdezinfikovať a naliať naspäť. Hygiena je základ. No a potom si ukážeme, ale už máme ready, ale musíme to otestovat, vidíme, jaký to bude. Poďme testovať. Testovanie milujem. Aj. Počkej, nemáme říčku, ale to je zásadní. Ukáž, skúsime túto. Na tom nemá byť čo zle, to je neskutočné. Voda. Ona je taká hustá. Brutálna. No z tohoto stroja je lepšie než z toho. Za mňa. Máme Já jsem ďalšie. je dost jako studená, ale Ty kokos, šupa. dal bych si jako ubrat. Je taká tuhšia, není taká došľahnutá, potom je to viacej. U nás robí jemný nášľah. Áno. Toto je bez nášľahu, tým, že to je samospádom. A akože je to jak maslo, keby som jedol ty kokos. Bomba. 2 dní Vieš to- vedia mať jednu pliechu, 2 dní inú. Ja by som to skôr sa vyhrala pre s tými toppingami a spodkami. Alebo potom tomu zobrať takéto aj piratovi a môže ho ochutiť. Uvidím, ale toto je top. Pecka. A jeden rovno bereme do auta, Piratikovi napredané, lebo Bratislava sa sťažuje, že nemajú Bratislava zmrzlinu. potrebuje takúto fjordy latte. Tak a Bratislava potrebuje takúto zmrzlinu. Aj. OK, to je. Úplně nové. Ti verím. Já ti ukážu ten obal. Počkej, a teďka, no takže dají se dělat takovýhle různý typy pohárů. Já vám potom pošlu, i Carpigiani má spoustu takovýchhle jako receptů, jak se to dá udělat. Té zmrzliny tam není tolik, ten stroj to v pohodě zvládne, pak si zkusím ještě, kolik dokáže udělat zmrzlin za sebou. Áno. Kokos, to A toto je varianta. to je Jo? strašne dobré. A teďka dívej, jo? Teďka vezmeš toto. Zkusíme. Moment, když to tady chytnu někde. Jo, tak to povolíme. Dáme tam nějaký jiný nástavec. Třeba tento. A tieto stoličky pridávate? Umelecké diela. Vianočný zromček. Jsou přátelé z Madonanu, víš? Dvě Angliko. Hvězda Martiny, Těšíně. Zdravím. Dobrý den, Hvězda, už jsem u vás hodně slyšel, konečně vás poznávám. Dobrý den. Výborný. Na nejzdravější teďka, jo? Teda. My teďka chystáme bomby, že Marian se obdrží 15-20 zmrzlináren na Slovensku. No teda. Má zajímavou chuť?
No To je tím mlíkem, To je tím mlíkem. Mlíkem. Zajímavý. Jaký má hodnoty to mlíko? To je hodně, řekl bych, pojivá, taková, no plná chuť, ano. Taková, Bez sušeného mlieka. navíc ještě, tak to je celkem zajímavý. Akože chuť je neskutočná. Majú ľudia, čo prídu, aj čo si pamätajú, akože ešte z dávnejších časov, keď bývali tie točené zmrzliny všade v meste, v tých mliečných baroch, povedal, že to je šupa. Cestujú v čase. No. To má úplně diametrální chuť, než zmrzne jako rozpělý. No, to si ještě neměl kapičku. To Palmíro vlastně mi pomohlo vyvinout tu směs. Teďka jak si jede, tak jede ještě k ním zase. Aha. Super. Tak to jste šikovní lidé. No. Ďakujeme. Vy máte dobré mašinky, vy dobré mlieko. Přesně. Keď sa to spojí, Tak z toho tak je z toho dobrá zmrzlina. bude z toho revoluce. Protože říkám, tohle to opravdu. A to ještě nevíš, co všechno dělá. Vy děláš třeba jako krupičnou kaši. Jako z toho mlíka, jak masko šéf a to. Jo, tak. Jo, takový bomby. Jogurty, ale ty krupiční kaše, to je úplná. Krupičnou kaši si dokážu úplně představit, že tohle napoje krupičná kaše chutná. Když jsme to ohřáli, tak ta mazlavější, plná chuť, v podstatě to je přesně to, co jsem se snažil popsat. A teďka tam tu kaši úplně cítím. Krémovitost, Ano, máslo. taková mazlavost, krémovitost, máslo, ano. Já bych řekl možná tu pudinku, nebo jako kdyby škrobu, když se říká mazlička, tak samozřejmě není. Ale takovou chuť to evokuje. Také silné, no, silná chuť. Áno, no. Že koľko aj si dáte a máte pocit, že ste si dali šlahačku. Ano, přesně něco takového, když člověk poznal. Říkám, už o vás slyším tady několik měsíců až roků, bych řekl, protože aj syn mě říká, že vás musím opravovat do něco věc, že jo, a už se vždycky vozí ty mlíka, to nabízí, jo. Teďka na Medláku se to dá koupit. Mitrovský, nebo jak se jmenuje? Mitrovský Angus. Ako to je Malinovského námestí, alebo také niečo. Ne, to je velké. Affogato. Kafička. Tu mám lyžičku moju. To je ťažké držať sa vo forme a žrať ty zmrzliny hodne. Ale tak taky, když je to z prostivého dobrýho mlíka, tak to nemůže. Áno. To si hovorím aj ja vo výrobe. Koľko fajnové. Jsou to samý bílkoviny a samý ty věci. Mlíko mají jaký? Nemajú, u nás Majú? mlieko neberú. Majú. Berú mlieko aj? Mají tam mlíko. A neprodávají tam předtím od klíče? Klíč? Šiesta zmrzlinka. To je jako normálně řeznictví a byl na operaci, tak jsem se za ním chtěl stavit. Mám vodušku fialovú, je tam je zima. Takže si udělal Aby ste teraz pochopili, že čo robia, my ten stroj bereme rovno do Bratislavy, ale je tam vnútri báza. A pekne takto si ju oni všetko zapalia, zašokujú a budú pekne týždeň, dva papať zmrzlinu každý. tak, přesně tak. Jedna z ďalších vecí, nad ktorou sa zamýšľame v rámci toho, že ako dostať Madonna zmrzlinu bližšie k vám, sú tieto mašinky, ktoré v podstate fungujú na priamy predaj balenej zmrzliny. To, že vyrábame zmrzlinu, viete, dá sa kúpiť u nás na predajni v Bratislave aj v rámci iných predajní na Slovensku. Ale toto by bolo ešte o trošku bližšie k vám, že by sme takéto automaty rozložili niekde, povedzme v nejakých obchodných centrách alebo tak poprosíme Petra, aby nám k tomu dal nejaké bližšie info, ako to celé funguje. Takže tady bych vám chtěl představit vlastně novinku a budoucnost prodeje zmrzliny, protože je to automat výdejní na kopečkovou zmrzlinu, kde se dají prodávat kelímková zmrzlina, nanuky, mražené dorty, chlazené věci, mléko, cokoliv. Máme zastoupení tady té italské značky DF Italia, je to italský výrobce 25 mm
Rok jsme testovali, jak ty automaty fungují perfektně, takže jsme s nimi maximálně spokojení, takže můžeme vřele doporučit. Ten automat může být umístěný kdekoliv venku, stačí dát normálně exteriérně, přesně tak, nevadí tomu sluníčko, nevadí tomu nic, jediné si musí udělat střecha nahoře. A princip je úplně jednoduchý, zákazník přijde, vybere si produkt, který vy tam nabízíte, dá množství, zaplatí platební kartou, auto mu vydá zmrzlinu. Koľko kusov zmrzliny sa tam mestí? Záleží na velikosti těch kelímků, ale tady takovýchhle menších, toto je ideální porce, taková jednoporcová zmrzlina, kde vevnitř je i Jasne, také, jak máme Žička, vlastne jasně to, co máte vy, 250. 250. Super. Existuje k tomu aplikace, takže ty přesně víš, kolik zmrzlin vlastně si kdo koupil. Keď to už sa bude blížiť vyprázdnenie, alebo tak, dojde mi notifikácia, Áno, pozriem ty víš, si. že kolik máš doplniť zmrzlin, přijdeš a doplníš. Aj mi to ukáže, keby ich mám napríklad 10, že ktorý automat Ano, kde. přesně tak, přesně Super. tak. Jo. Máš několik těch aplikací, všechno ti to ukazuje v té jedné aplikaci, ti ukazuje všechny automaty. Máte to otestované aj v lete, že 40 stupňov horúčavy, všetko je to úplne tip-top. Máme. Sú k tomu nejaké HACCP komplet spracované, že Komplet. Není k tomu potřeba nic, prostě výdejní automat s hlídáním. I kdyby se třeba vypla elektrický proud nebo něco, tak to a pošle je to na 220 či na na 220, 220. 900 W. To Paráda, není taková silnější lednička. Napríklad takýto jeden by sme si kľudne my mohli dať v obchodu, že keď máme zavreté alebo ľudia idú okolo, tak sa vedia zastaviť a vedia si napríklad zmrzliť. Je to zmrzlina na 24 hodín denně, Jasné. 365 dní v roce. Áno, a keď sú takéto kelímky, že vlastne tak, jak máme aj my, že si otvoríš, znútra máš vlastne lyžičku, takže ten človek nič nepotrebuje zaplatiť, kúpi si zmrzlinu a môže sa napchávať. Super. No, poďme si v podstate prejsť nejaký finálny vzhľad alebo zariadenie tej malej, tej veľkej, čo si mi posielal. A plus je otázka, že kedy by si to vedel mať tak nakreslené, ak si hovoril, že aby to bolo nejak navrhnuté, že aký priestor na to treba. Mestíme? Ja to nezíte. Máme prvý stroj pre Pirátika do Bratislavy. Počkaj, ale jedu teďka pryč. Natáčik, kde si to jak? Paráda. Na presno. Tak, teď by sme zakopili ty sedačky a dáme to od ty sedačky. Tak jak jsem ti posílal, já myslím, že je zmrzlina na 3 metrech čtverečních. Vitrína, stroj vzadu zatím. Tak jsem ti to poslal. A potom pro ty lidi, když bys chtěl, aby oni viděli dobře, tak já do toho investuju tolik a co mě to bude stát, kolik na tom vydělám, tak to jsou takový ty podobné vstupy, jak jsem ti poslal. Odchádzame z Iskonu z Brna. Vzadu máme naloženú jednu mašinku na točenú zmrzlinu a ideme ju vyložiť Pirátikovi na predajňu. Uvidíme, že či na Ivánsku alebo do Lamača, do Sportmolu. Takže vidíme sa tam pri vykladaní stroja. Takže ideme vyložiť prvý zmrzlinový stroj náš natočený u Pirátika. A povedal som mu dnes 2. A koľko tu vidia moje očka svetelné? 3 mesiace ho chce kúpiť a musel som ho ja doniesť. Jak klame. Pomôžem vám. Domčí, že my že sa budeme pozerať a ty budeš nosiť. Potrebujeme zmrzlinu a domčí. Potrebujeme zmrzlinu. My sa dohodneme, ja tu donesem vázu, naučím vás to robiť. Kelímky hlavne. Nehovor mi, že toto má 100 kg. 120. Jasné. Jasné, to by si takto stihli. On si robí také... Keď ho to nosí on, tak to má 120. Keď to bude mne ja, tak to má 30. Kokos. Nekúkaj, pomôžem. Však počkaj, on sa tak postaví k tomu, že človek sa k tomu nemôže dostať. Môžem sa k tomu aj ja postaviť? No skús. Teraz, aby som... Nech ti to nepadne. Počkaj, nech nám to nepadne. Čo to hovorím? Počkaj, musím zapnúť brucho. Kor!
Držíš? Ja držím. A ja? Toto nemá 100 kg, aj keby že chce. Ale má tu 200. Ale ja nesem motor a on nesie plastik. Jasné. Všetko je na mojich ramenách, lebo som vyšší. Nezakopni o ten parapet. Nezak, pozor. Nezakopni o parapet. Áno. Schod Marošku, tam je dobre? Toto je od vás? Aha, to je moje. Čo si menil? Všetko. Však tú linku, ale nakoniec koľko peniaze vyhodené, Maroško. Prečo? Tak lebo... Hej, počkej Maroško. Dosť na zmrzku. Zajtra. Ahoj, má, zajtra budeš Zanknem auto, hneď som tu. Zajtra by to budeme vytáčať do zmrzku. No Majka, pozri sa, jak tu budeš. Takto. Nechaj sa vytočiť. Nechaj sa Dobre, Maroško. Len to posunieme teraz sem na kraj, aby máme bezstovné. Víš, na tom konci. Ne, neboj sa. A vieš čo ešte potrebuješ? Ohrebník na tú hlavu? Myslím, na ten potín. To je do elektriky a plášť Ale my nemáme to polenečko, elektroničko zvládne, to všetko na jednu okru. Čo máte? To mi je, nebudeš aj, ale to nežerie určite veľa. Nie, to je malinko. Ohrebník. Tu hodne, tajčo. Ja, to je potom... Dobre, čiže vanielka, čokoláda a mix. Áno? Áno, jeden je vanilka, jeden To si robíš srandu. To ne, to kebyže vím, tak budem mať väčší kúpiť. Nie, toto otestuješ a ten pôjde potom na... ovocný a škoricový. Že to aj palacinky, Aj palacinky. Tak ale musíš mi to nakresliť, prosím. Dom, či... Počuj, a sedenie vyhodíš Ja potrebujem niekomu to dať, aby mi... Áno, že sedenie mám vonku. Tam máme kutík, Majka to vymyslela dneska. Bude robiť animátorku, keď nebudem mať čo robiť. Po celom dni sme dorazili naspäť do Klačán, farmárka akorát odchádza, ja si berem tiež auto a presúvame sa domov. Bolí ma riť, usedený som, jedna z vecí, čo nenávidíme, šoférovať. Ale fajn, lebo sme sa napapali ešte s Piratikom večer, zožrali sme na poli jednu celú kačicu, takže môžem ísť domov do postielky. A samozrejme ešte musím ísť vodu podávať, psov nakrmiť a pak na kute. Dneska budeme mať pokračovanie našeho zmrzlinového vlogu. Pôjdem do Bratislavy aj s bázou Piratika naučiť, jak sa robí točená zmrzlina. Teda dúfam, pretože sú zamrznuté komplet všetky cesty a ráno farmárka aj s deťmi, jak išla do školy, tak skončili v rade asi 40 aut a museli sa otočiť, ani sa nedostali z bojničiek. Stáli tam aj autobusy, deti išli pešo, čiže taká malá kalamita. Ale farmár je na takéto veci nachystaný, pretože má takúto mašinku alebo navaru a viem sa dostať z bojničiek cez lesy, polia, cez naše pastviny tady do Klačian a tam dúfam, že už cesty budú v poriadku, takže uvidíme, či sa nám to podarí. Zmrzlinka je ready, Pirátik hladný, čaká od včera pri stroji. Už sme ready, ideme na to. Ale najskôr mu spravím trošku škody, mu musím spraviť. Buchtička. Tu sa točí Fjordy, dáte základ, priatelia. Kúrové mliečko. Samozrejme, kto si dá prvý, Piráti si dá prvý. Dezertík bez Chodíme mrzlina. sa, postavím sa do radu za oranžovú mikinu. Samozrejme, došiel aj Maroško nás zaučiť, ktorý samozrejme nevedel vôbec, ako sa s tým strojom robí, ale dobre. Ale on chcel iba škodu mi urobiť. Buchtička a mliečko v ruke. Tak. Dobre. Dobrú chuť. A Rozumiem tomu, zdravíčko. takže nemôžem... Už len sa musíš naučiť to točiť a bude to dobré. Ja. Tak toto vyzerá, priatelia. Točí to ešte? Dáte si zmrzlinu? Ja, ďakujem. Dneska rozdávame zmrzlinu. Za 20 eur. No počkaj, lyžičku. Lyžičku. Z moje sa mu rozdáva. Testuj to.
Ale dáme, no. Špičku. Dvakrát na donáči a dvakrát donáči. Ja milujem túto Fjodor latte, lebo je podobná tej vanilkovej a cíti to vajíčko tam. To ja milujem. Tam vajíčko není, ale dobre. Cíti Není? dobre, máš dobrú predstavivosť. Čaute, máme stredu, pokračujeme v našom zmrzlinovom vlogu. Teda tento týždňový vlog je skôr asi o tej zmrzline. A poviem vám pravdu, nejak sa mi v tom vlogovaní nedarí, pretože stále zabúdam na to vytiahnuť telefón a otočiť ho takto náležato. Aj včera nakoniec sa mi podarilo dostať sa aj do Bratislavy, aj s bázou, aj so všetkým. Piratika a personál zaučiť, ako sa stroj obsluhuje, ako sa robí zmrzlina. Samozrejme, zabudol som si to natočiť a potom, už keď som došiel do Klačan, začal blázninec a vtedy tiež není čas na to vyťahovať telefón. Dneska ideme s farmárkou nadstavovať nejakú cenovú politiku pre tie naše zmrzlinové franchízy a uvidíme, jak sa nám to podarí. Zatiaľ máme veľmi veľa záujemcov, nejakých 38 sa mi zdá, ale ja hovorím, že stále málo, pretože okresov je niečo cez 80, takže ešte musíme pridať. Inak každý deň asi tak hodinku natrávim tuto v kotolni. Jednoduchý dôvod, je tu teplo a nikto ma tu neotravuje. Čiže keď potrebujem pohybávať nejakú administratívu, obvolať všetkých, čo mi volali, odpísať vám na vaše správy alebo nejaké otázky, tak toto je jediné miesto, kde mám kľud, pretože dojdem do kancelárie, z tej strany dojdem tam, všade kam dojdem, tak niekto niečo chce a tuto nechce nikto nič, iba kotol hodí drevo, takže to je úplná pohodička. A už sa zás nachádzam v kotolni a akurát som dostrihal náš prvý týždňový vlog, dúfam, že sa vám bude páčiť. Strašne veľa vecí, čo sa tu deje napravo, naľavo a nejak to fakt zatiaľ nemám v hlave ako automatiku, že vyťahnuť telefón a všetko natáčať. Takže niečo sme natočili, niečo sme zostrihali, to aj pridáme, vy nám napíšte, či sa vám takéto vlogy páčia a my pokračujeme ďalej a sľubujeme, že to bude lepšie a lepšie.